tejto relácii Som Salesián som vždycky fandil z diaľky a tajne som dúfal, že sa sem nikdy nedostanem. Ale predsa len môžem povedať, že som rád ako Salesián, že niekedy, keď prídu možno aj tie pochybnosti a tak si to tak zvažujem veci, tak mi to tak príde, ako keby tak so Svätým Petrom povedať, že Pane, a ku komu by sme šli, že ku komu by som šiel, ty máš slova večného života, že niekedy je to veľmi ťažké a predsa je to to, čo možno tak cítim, že toto, čo tak najviac rezonuje môjmu srdcu, alebo čo tak vnímam, že toto bolo stvorené pre mňa, toto salesiánske povolanie a vôbec ako také reholné salesiánske aj kňazské povolanie. Takže napriek všetkým možno nejakým ťažkostiam aj mojim slabinám alebo slabostiam som tak rád, že som Salesián a sú to také momenty, možno niekedy takého zastavenia večer alebo v modlitbe, možno si tak človek povie, že vďaka Pane, som rád, že som tu, kde som. A medzi tými ľuďmi, s ktorými to môžem prežívať v komunite, bratia alebo aj mladí, s ktorými tie veci prežívam. Určite by som tu nebol, keby nebolo možno mojich rodičov, ktorým som vďačný za veľa vecí, predovšetkým za dar života a dar viery, ktorý mi sprostredkovali a predovšetkým to tak cítim od mojej mamy. Keď som potom čítal životopis Don Bosca, tak som ju tak vnímal ako takú mamu Margitu pre mňa. Aj v mnohých veciach bola takou podobnou mame Margite, aj niektoré jej reakcie mi ju tak celkom pripomenuli. Samozrejme, že moje salesiánske povolanie sa rodilo ešte za totality počas komunizmu a teda som veľmi vďačný tým salesiánom, ktorých som stretol. Som im veľmi vďačný za to, že mi pomohli tak prejsť možno z niečoho takého, že ako mladý človek dokáže sedieť na dvoch stoličkách, ktoré sú možno tak morálne veľmi rozdielne tou svojou výškou. Takže ma tak naučili možno tak, alebo snažili sa ma vychovať možno k takému autentickejšiemu svedectvu života a žiť tak opravdivo, ako to možno tak Boh chce. Takže som im veľmi vďačný, predovšetkým dvom Salesiánom, ktorých som hneď od začiatku stretol, teda v Humennom. A boli to Slávko Švihra a Milan Ficík. No tak, mojim salesiánskym životom sa vinie taká jedna červená línia, červená niť, ja som to už viackrát spomínal a to je možno to, že pred väčšími sľubami mi môj spovedník Donaldo Giraudo povedal, že nikdy nemáme šancu ako Salesiáni nejakým spôsobom tak akože ukázať mladým a ľuďom vôbec Don Boscovú tvár a poradil mi vždy si možno tak vyberá, teraz je tá príležitosť pred väčšími sľubami, vyber si nejakú čertu možno Don Boscovej tváre, ktorú by si ty možno chcel nejakým spôsobom zvýrazniť. A mňa vtedy tak oslovilo niečo také, že disponovanosť, dať sa k dispozícii, nech je to čokoľvek. A mám taký dojem, že odvtedy sa so mnou dejú také veci, že vždy sa niečo črtá a je to potom niečo iné. A možno ukazujú sa úlohy, ktoré ma presahujú nejakým spôsobom a vždy možno tak vo vnútri aj tak akože dudroním, ale potom to vnímam ako také veľké požehnanie. Ale vždy som pocítil niečo také ako podpora Božia, ktorá sa možno nejakým spôsobom tak zhmotnila cez ľudí, ktorí mi stáli na blízku vtedy v tých momentoch, keď som cítil, že tie úlohy, tie salesiánske úlohy idú tak ponad mňa. Alebo že ma tak ako keby tak presahujú. Toto tak vnímam ako také silne prítomné a už je to pre mňa aj taká skúsenosť možno aj viery, že Boh dá ťažké presahujúce úlohy, ale posunie nejakým spôsobom, ponúkne aj pomoc, ktorá nám tak pomáha možno v týchto veciach. Tak toto ako Salesián tak silne prežívam. Hoci som nikdy v živote nezažil nejaké Božie zjavenie alebo že by mi Pán Boh nejakým spôsobom silne prehovoril do duše, vždy som našiel v mojom živote také situácie a takých ľudí, cez ktorých mi Pán Boh tak silne hovoril, čo mám robiť a kam sa mám posúvať. A toto prajem každému človeku, aby zažil
že Boh mu hovorí cez rôzne situácie, cez ľudí a on to dokáže dešifrovať.